zmysel pre rozvoj umenia, ale potom tu už bude ticho, jasné? Vďaka. Chceš, zahráme ti niečo na želanie? Aj vy trpíte? Už som si zvykla. Prineste nám 4 kávy a 2 chlebičky. Mne to bude. Keď bol Handel malý, určite ho niekto ovalil huslami po hlave. Preto ich teraz tak sadisticky... Sa ohováraš kolegov, musíme zohnať Lindu. Vie niekto, kde je? Na chodbe. Ako to, že sem nevtrhla? Čo má, zlomenú nohu? Mohli by sme chvíľu hovoriť vážne. Zavolajú. Linda, poď ďalej. Linda, volajú ťa. Ahoj, dobré ráno. Ahoj. Dobré ráno. Ahoj, Linduš. Vítame vás medzi nami. Priznám sa najradšej, by som vás z tejto akcie vynechal. Ale vy ste tu žiaľ jediným odborníkom na počítače. Máte slovo. Rýchlo nám vysvetlite, čo viete a možno vám odpustím vaše hriechy. Neváhajte, dnes má šéf dobrú náladu. Keby ste s tým nerobili také tajnosti, dávno by vrah sedel za mrežami. Bola by som sa prípadu hneď venovala, ale až dnes mi Ďula prezradil, čo vyšetrujete. Viem, že ste pátrali na vlastnú pesť, ale dnes vám to výnimočne odpustím. Zasa si musel kárať, čo? A tie husle odlož, lebo ťa vyhodím aj s nimi. Ale šéfe, myslel som... Daj si pohov. Hovorte. Najprv si zhrnieme fakty. Niekto kradol dokončené softvery a tajne ich predával konkurenčnej nemeckej firme. Jeden z tých 4 zrejme pracoval na vlastnú pesť.